Čo si myslíš? Výborné! Presne tak, Pán Ježiš má rovnako rád aj veľkých, aj malých. A teraz ďalšia otázka. Čo si myslíš, má radšej tých, ktorí sú nahnevaní, smutní, nervózni a kričia a robia zle a neposlúchajú, alebo tých, ktorí poslúchajú, ktorí pomáhajú rodičom a ktorí sú milí a dobrí? Čo si myslíš? Tých, ktorí poslúchajú. A tých, čo neposlúchajú, tých nemá rád? Nie? No, viete čo? My vám niečo prezradíme v tejto pesničke. Počúvaj, počúvaj. A po pesničke sa vás opýtame, či ste dobre počúvali, ako to je. Priprav sa. Či si veľký a či malý, možno akurát Boh ťa má rád. Či si tučný a či chudý, možno akurát Boh ťa má rád.